Čaute ľudia, ja som Jaro z Varenia pre chlapov. Dnes nás navštívili naše vnúčence a náš malý vnuk si rozkázal, že bude chcieť jesť u nás hamburger. No tak som mu ho pripravil a vy sa môžete pozrieť, ako som ho urobil. Hovädzí krk som rozrezal na tak široké pásy, aby sa mi vošli do mlynčeka na mäso. Hovädzie meso som zomlel na kotúči s dierami 4 mm. Zomleté meso som dochutil soľou, čerstvo namletým korením štyroch farieb a potom som ho dôkladne premiešal. Z mesa som potom vytvaroval guľky, pričom každá mala plus mínus 125 gramov. Mesové guľky na hamburger som nechal v chladničke odležať asi 1 hodinu. Meso som vybral z chladničky a pri izbovej teplote som ho nechal odstáť asi 30 minút. Medzitým som na grille opiekol plátky domácej údenej slaninky. Keď bola slaninka na grille dobre upečená, odobral som ju z grillu. Guľku mesa som z jednej strany posypal trochu grillovacím korením. Posypanou stranou som ju uložil na grilovaciu podložku a nechal som ju trochu opiecť. Keď bolo meso zo spodku trochu opečené, rozmačkol som guľku pomocou tvarovača na hamburger na jednu veľkú placku.
keď bola placka mesa ugrilovaná zo spodnej strany. Posypal som vrchnú stranu grilovacím korením a meso som obrátil a nechal som ho ešte pár minút grilovať. Na vrchnú stranu mesa som uložil plátok syru Gouda a nechal som ho rozpiecť spolu s mesom. Plátky mesa so syrom už sú dostatočne ugrilované, tak som ich dal dolu z grilu a dám medzi tým opiecť hamburgerové žemle. Vnútornú časť žemlí som potrel drezingom tisíc ostrovov. Odkaz na jeho prípravu nájdete v popise videa. No a teraz môžem na spodnú časť hamburgerovej žemle naložiť plátok nakrájanej paradajky, kolieska nakrájanej cibule, slaninku ugrilovanú, nakoniec ugrilované meso so syrom. Potom som navrch pridal trochu rukoli a všetko som uzatvoril vrchnou časťou hamburgerovej žemle. No a toto je hamburger, ako som ho urobil ja. Ak sa rozhodnete urobiť hamburger podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podaril. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.